Razda hrdzavie a mlčí, už na nej nikto necvičí. Len svalnaté dievčatá zdvíhajú ťažké váhy svoje. Testosterón spí na nule, kto to kedy pochopí? Hladko, obratko, ihlica cinká, tak končí chlapská hodinka. Kde sú tí borci, kam sila zmizla, do peny z kapučína docela. V mužskom kruhu zacinkanie lyžičiek zdieľajú recept na bezlepkový chlebíček. Pečú bábovku, sú z nich bábovky, namiesto klikov majú len výhovorky. Oheň v očiach zhasína, je to cudzia krajina.